Takže, decka. Keďže ste sa tu v škole už udomácnili a sú s vás už naozajstní školáci, prišiel čas spísať svoju vlastnú ústavu triedy. A to je čo? Niečo s ústami? Ústava to sú pravidlá, na ktorých sa dohodneme a budeme ich všetci dodržiavať, aby nám tu bolo spolu fajn. Aha, aj tak nerozumiem. No, ja napíšem prvý bod, aby ste rozumeli, ako to funguje a vy potom doplnite ostatné, dobre? Áno! Nechceme počúvať ani používať neslušné slova. Jeden za všetkých, všetci za jedného. Výborne. Dva? No, lepiť žuvačky zo spodu lavice je zakázané. Výborné. Žuvačky. Tri? Keď niečo chceme, musíme pekne poprosiť. Výborne. Poprosiť. Keď niečo chceš, musíš sa prihlásiť. Áno. Alica? Áno. Prečo si mi nepriviedla deti do družiny? Jaj? No, lebo, vidíš, spisujeme si ústavu triedy. Myslím si, že deti mali písania za celý deň dosť, mali by teraz oddychovať. Ale nie, nás to baví. My chceme spisovať ústavu. A čo je to tá ústava? To je súbor pravidiel, ktoré majú deti v škole dodržiavať. A je pre nich motivačné, keď ich spíšu sami. Aha, to je zaujímavé. Kam na to chodíš? To sú moderné pedagogické postupy. Ty si o tom ešte nepočula? Ak chceš, môžeš sa k nám pridať, nie? Áno! Ja si myslím, že deti mi to aj tak porozprávajú v družine. Tak sa spočítame. 2, 3, 4, 5, 6. A to mi nesedí, vedie vás iba 9. Niko chýba. A kde je? Ja neviem. Ústava bola dôležitejšia ako stráženie detí? Alica vzala deti von, hoci mali byť už v družine. Takto potom vzniká chaos a strácajú sa deti. Pred odchodom z triedy som ich ale prepočítala a boli tam všetci. Ja nechápem, ako sa vám niečo takéto mohlo stať. Vy ste strašne nezodpovedné. Čo keď... Kde je Niko? Ako to, že zmizol? Zuzi, neboj, on určite nebude ďaleko, nájdeme ho. A kde boli učiteľky? Mali predsa na ňo dávať pozor, nie? Prepačte, ja som bola s deťmi zabratá do spisovania ústavy. Brána mala byť v tom čase ale zamknutá. Kto ju nechal odomknutú? Asi ja, keď som prišla. No to snad nie. Človek sa už nemôže spoľahnúť ani na učiteľky. Zuzi, neboj, vieš, aký je Niko šibal. Určite je len niekde schovaný. No pochybujem, v poslednom čase bol dosť smutný. Inak to som si všimla aj ja. Vieš, že či mu niečo, alebo niekto nechýba. To sa teraz nebudeme riešiť. Dobre, takto, podívam sa na zábery z bezpečnostnej kamery a tam určite uvidím, kam Niko odišiel. Ja na to nemám čas, idem ho hľadať sama. S vami som ešte neskončila. Ešte si to preberieme, áno? A teraz šmýkate prehľadať okolie. A modlite sa, aby sa nič nestalo. Matko svatá. Prosím vás, nevideli ste tohoto malého chlapca? Nie. Ďakujem. Niko! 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 Čo tu robíš? Tak veľmi som sa o teba bála. Prečo? Ako si mohol len tak odísť zo školy? Chcel som poslať pohľadnicu. A komu, prosím ťa? Aďovi, konečne som sa naučil trochu písať, tak som musel napísať malý pozdrav. No vieš, ale my nevieme, kam odišiel. Nepoznáme jeho adresu. Kam by si ju chcel poslať? Napísal som tam. Ujo, Aďo, svet zemegla.
To by ju poštár mohol nájsť, nie? Ja neviem. Podľa mňa takto pošta nefunguje. Pani učiteľka Alica hovorila, že tak sa to robí, keď máš niekoho veľmi rád a chceš, aby vedel, že na ňo myslíš, že napíšeš mu pozdrav. No, niečo na tom bude. Poď, musíme ísť domov. A musím všetkých obvolať. Všetci sa veľmi o teba báli. Poď, Tadialko, kam ideš? Ahoj. Poď. Ako si mi mohlo toto urobiť? To už nikdy neurobí. Poď.